Linda, Linda, za soudek marmelády cokoliv dá. Říká mi Lindo, ty moje holka upatlená, proč tvá pusa není aspoň jednou slaná? Má milá Linda, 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 co dělat marmeládu prostě ráda. Forester. Auto s pohonom 4x4 s dizajnom prepleteným jednoduchosťou. Testovaný model Sport má navyše sexy predný spoiler a na riťke chvostík. Krásne 18 elektróny, vravím krásne. Poctivé šasy, ktoré sa v teréne nekrúti. Žiadna mestská bábovka. Prahy zabezpečia čisté nastupovanie. Dvojliter motor Boxer diesel s nízkym ťažiskom a dostatočným výkonom. Interiér víta moderným nádychom, no plasty nemajú spracovanie na úrovni Outbacku. Ovládače sú jednoduché, príjemné a maximálne plnia svoj účel. Rádio z Bluetooth sa napojí na hociaký mobil a repráky Harman Kardon spravia na chate diskotéku. Prehľadný stredný displej zobrazuje spotrebu v čase, aktuálnu, priemernú, hudbu, hodiny s teplotou, záber kolies hlavne v teréne a plus cúvaciu kameru. Pre Boha! Kombinovaná spotreba na stovku iba 5 litrov. Ďalej obrovské, teda výborné spätné zrkadlá, kožené pohodlné sedačky, na ktorých sedíte vyššie, potešia na dlhej trase. Nehovoriac o pohodlí vzadu, miesto postačí pre stepujúcich tanečníkov. Kufor sa otvára pomalšie, ale sám. Komu nepostačuje kufor, potiahne toto a má dodávku do hory. Popravde, dobrý dojem z jazdy kazí manuálna prevodovka, ktorej chýba ešte jeden stupeň medzi 2 a 3 a preto odporúčame automatickú verziu. Podvozok je však mäkší ako na Outbacku. Auto je rozmerovo priam vhodné do mesta, skutočne sa ľahko parkuje. Motor je postačujúci a na to, že potiahne prekony, papá veľmi skromne. Priaznivosť ceny je pri vlastnostiach auta lepšia ako u konkurencie.
Á!